Preč z rušného mesta. Chceli by sme niečo tak, povedzme, pomalacky. Tak do tej polhodinky by sme boli v Bratislave. A rovno do domu. Bývame v byte jednoizbovom a chceli by sme tak už to finálne, už sťahovanie bolo dosť. Si pripravený na to, že by sa trošku rekonštruoval ten dom, ak by bolo treba. Tak si predstavujú budúci manželia. Viem všetko podstatné, okrem rozpočtu. 160 tisíc. Svoje nové bývanie. V nedeľu o 17.45 na Jojke.